ako to požadovali aj experti, že urobte veľké skupiny odborníkov, ktoré budú diskutovať. Počúvate, my nemáme čas, my sme prišli vládnuť. My sme mali byť oveľa viac pripravení a tvrdou a ráznou rukou to tu meniť. Preto ja aj teraz pri RTVS zajtra navrhnem radikálne a tvrdé riešenie na zmenu vedenia RTVS a pokiaľ my chceme vládnuť a nebudeme tvrdo a rozhodne sa vysporiadavať aj s ľuďmi, ako je Mikas, aj s inštitúciami, ktoré zlyhali. Kto vlastne riadi ministerstvo zdravotníctva? Pán Danko, SNS, alebo pani Dolinková? Ja na Mikasa nebudem pozerať. Vy odvoláte Mikasa. Mám na Mikasa ten hlavný konflikt medzi mnou a Petrom Pellegrinim, a to súvisí s tým, bolo v tom, že 8 týždňov sa rokovalo o veci, ktorú sme mohli spláchnuť pri tvrdej ruke Petra Pellegriniho veľmi rýchlo. Preto som navrhoval zmeny rokovacieho poriadku. Ja som rád, že Peter Pellegrini akceptoval zmeny rokovacieho poriadku, tak ako ma vypočul aj pred volávaním Mikasa. Niekedy človek musí predbehnúť a potom Peter dokáže odkomunikovať, že on sa rozhodol. Ja nebudem žiadny podržtaška, ani nebudeme my niekomu len akoby výťahom k moci, aby si tú krajinu mohol zase zobrať do rúk a robiť si, čo chce.